V akom príbuzenskom vzťahu boli v Shakespearovej hre Rómeo a Júlia? No, ako manželia. Manželskom. Boli manželia? No, pravdepodobne. A mohli sa zobrať? No, mohli. Ale tie ich rodiny boli znepriateľené. Tak, ale ich rodiny neboli znepriateľené. Neboli? Nie. Prečo? O čo tam išlo v Rómeovi a v Júlii? No, išlo o to, aby ten Rómeovi urobil tú studňu. Tú studňu? Na Trenčanskom hrade. No, to bol Rómeo? No a? Akou otázkou sa pýtame na tretí pád? Že... Ty, oni, my, ty, oni. Asi tak. Ale to je otázka? To sú tie slovesa, nie? My, oni. Vidno, že som vyšiel zo 6. ročníka, čo? Čo je to kuskus? No, kus. A prečo to voláme, že kuskus? Kus, to ja neviem, prečo hovoríte 2 razy, to si sa zakoktali, nie? Akou zbraňou zabil David Goliáša? Jakú zbraňu? Zabil David Goliáša. Ja viem, atomovú nie. To je ďaleko. Ja viem, mínami. Čím? Mínami. Kto napísal Chalúbkovú báseň Morho? Jaký mordoc? Morho. Kto napísal Chalúbkovú báseň Morho? To bola tá ona... Počkajte. To písala tú básničku. To bola, aká spisovateľka bola. Čo to napísala? To Morgos, hovoríte? Morho. To je jedno už, čo tam dopíšete. No to bola, aká spisovateľka napísala, bola akú knihu. Čo ja viem, jaká liečiteľka, čo vedela bola aké rastliny. Vedela, jaké to majú tí rastliny ľudia užívať, jaké si tí čaje, čo to dávajú fúru, lebo čaje moc liečia ešte vyššie ako lieky. Prečo sa volá tá báseň Morho? Ja, Morgov báseň. To bola taká básnička. Viete, to je utpavanka. To môžem povedať. Keď je malé dieťa a nemôže zaspať, tak kedysi staré mami spievali. A my spievali, ak si pamätám na nú. Ako ma dala do postielky a má tam montralalala. Má to čo 2-3 roky. A spievala tie básničky. No a potom som aj akože zaspal. A vám spievala Morho? Pozerajú, ale sem nevedá povedať. A kúkajú. Ale chcem povedať pred svetom, ako všetko existuje, ako všetko je. Vidíte, to ľudia nejdu. Ale ja sa tomu rozumiem, viete ako. A vám keď spievala babička, tak vám spievala Morho, básničku? Spievala mi Morgon, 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 Morgon.